Ďakujeme. Teraz by som rád na pódiu privítal dnes poprvýkrát našeho dnešného oslávenca Jožka Barinu. Áno. A máme výnimočného čestného hostia až zo Spojených štátov amerických, pôvodný rytmický gitarista skupiny The Players a vlastne aj Kométa, pán Juraj Juriga. Vyskúšame, či gitary všetky idú von, ako majú. Skúste. A zahráme vám skladbu s názvom Rozmýšľanie v samote. Zavoláme Jožko Barina, že Maroš, pod, ty si to všetko povedal. Dámy a páni, Jožko Barina a jeho kamarát Juro Juriga. Po 50 rokoch. Po 50 rokoch. Miško Kujan, vzácný to človek. On hraje tie gitary, jak ja kedysi za mladá, aj s mojimi chybami. Je to geniálne, ale vážne, dobre to znie. Je mi veľkou cťou. No a Jurko po toľkých rokoch z Pensylvánie prišiel a veľmi ma to potešilo. Želám vám príjemný zážitok v ďalšej časti programu. A propos, ďakujem za vašu účasť.